Ahojte priatelia, v jednom z mojich predchádzajúcich videí som spomínala patent, čo je vlastne základ mnohých projektov štrikovaných. Väčšina svetrov patenty má, a to z toho dôvodu, že to vám tak spevní kraj toho svetrika, aby sa vám to štrikovanie nevlnilo. Aby sa vám ten projekt potom nevlnil, čo nie je to vlnenie, nie je vždy žiaducí efekt. Tak vám ukážem, ako si môžete uštrikovať úplne základný patent a to budeme štrikovať stále hladko. Čiže vezmeme si priadzu, klasicky robíme si oblúčik, takto si prekrížime, potom si takto prekrížime, túto priadzu si vyťahneme, teraz si to stiahneme, to sme si vytvorili ten prvý uzlík, zase si zoberieme dve ihlice, dáme si ich do očka, očko si stiahneme na požadovanú hrúbku, aj uzlík si zatiahnete, aby nebol moc voľný, ale pozor, aby vám moc nesťahoval tú priadzu, aby ste si mohli zväčšovať to očko podľa potreby. Dobre? Čiže obopneme si ihlice tak, aby nám tam zbytočne vôľa neostala, ale tak, aby sa nám to voľne pohybovalo po ihliciach. Nahodíme si napríklad 10 očiek zase. Nerobím konkrétny projekt. Toto je opäť len vzorkovníček, čiže ja mám len ľubovoľný počet očiek, nemám nič konkrétne. Čiže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Video návod, ako sa nahadzujú očka, mám už medzi mojimi videami. Nájdete ho v playliste Škola štrikovania, čiže teraz sa s tým nejdem zabávať. Ideme rovno na to, ako sa robí patent. Úplne jednoduchý patent. Budeme štrikovať stále hladko. Jednu ihlicu si vyberiem, otočím si prácu, nechám si túto priadzu za prácou, čo mi ide priadza, čo mi ide s ukazovákami je za prácou, lebo idem štrikovať hladko. Návod na to, ako sa už štrikujú hladké očka mám, čiže keď štrikujeme hladké očka, dávame ihlicu do toho očka zo spodu. Pri obrátku dávame z vrchu a pri hladko dávame zo spodu. Čiže dáme si ihlicu zo spodu do toho očka na ihlici, ja ju držím v ľavej ruke, to je ten predchádzajúci riadok. Podberieme priadzu, čo mi ide z ukazováka a vytiahnem nové očko a teraz spustím to staré z ihlice. Toto prvé očko ja si zvyknem trošku stiahnuť, aby nebolo moc voľné a takto si ideme štrikovať hladko. Vy si výšku toho patentu zvolíte podľa toho, ako vy máte preferencie. Ešte raz opakujem, tento patent sa robí preto, aby potom, keď si ďalej budete štrikovať zvoleným vzorom, sa vám ten vzor nevlnil, aby sa vám nekrútila tá práca, pretože niektoré vzory majú tendenciu sa krútiť. A ten patent má za úlohu udržať tvár toho projektu, tvár toho svetra, hlavne pri svetroch sa tieto patenty štrikujú. Štrikujú sa aj na spodu predného a zadného dielu a takisto sa štrikujú aj na rukávoch a štrikujú sa aj okolo krku, prípadne zapínania. Záleží od toho, čo štrikujete, aký svetrik štrikujete. Vidíte, spravím si niekoľko riadkov len hladko. Toto je úplne najjednoduchší patent. Len hladko. To znamená, že potom už môžem štrikovať ľubovoľným vzorom a tento patentík mi bude držať tvar môjho projektu. Ešte si spravíme jeden riadok na opačnej strane. Takto. Ešte tento jeden. A patent máme hotový. Vidíte? Vôbec sa nám nekrúti.
Čiže som štrikovala len hladko aj z lícovej strany, aj z rubovej strany. Vytvorili sa mi takéto voľné riadky. Vlastne, keby som štrikovala len hladko, tvoria sa mi také vrkvočiky. Lenže ja som to striedala z obratko, tak mi to vytvorilo jeden riadok vrkvočikov, jeden riadok týchto vlnoviek. Vidíte? A pomedzi to zase mám vrkvočiky. Tu mám zase vlnovky a to isté mám aj z tejto strany. A toto je ten patent. A teraz už si môžem štrikovať napríklad z lícovej strany hladko a z rubovej obratkou. Lícová strana je vonkajšia strana, rubová je vnútorná, ktorú vidno nebude. Lícová je tá, ktorú vidno bude, tá je zvonku. Čiže vidíte, to mám riadok hladkých očiek a teraz si dám riadok obratkých očiek. Na to, ako sa štrikujú hladko obratko, už návody mám. Čiže vám odporúčam prezrieť si môj playlist Škola štrikovania. Nedávno som zmenila názov, volalo sa to Štrikovanie pre začiatočníkov, ale som sa rozhodla to zmeniť na Školu štrikovania, lebo sa vlastne spolu učíme štrikovať, že? Vidíte, a teraz už si môžete robiť vzor a tento patentík vám bude držať tvár vašej práce. Lebo keby ste hneď začali bez patentu štrikovať z jednej strany hladko, z druhej obratko, tak by sa vám tá práca veľmi krútila, lebo ten vzor proste má tendenciu sa veľmi krútiť. Môže to byť nežiadaný efekt, ale môže to byť žiadaný efekt, že svetrik si urobíte s takým zámerom, že aby sa vám to krútilo, ono je to pekné. Na všetko vám ukážem urobím videjka, aby som vám to ukázala, ako to vyzerá. Dobre? Tak, tu na to by sme možno aj mohli skončiť. A pozrite, ukážem vám. Vidíte? Vidíte? Tieto prvé riadky, to mi bude tvoriť môj patentík, aby sa mi priadza nekrútila, lebo keby som štrikovala len tento vzor, že z jednej strany hladko, z druhej obratko, tento vzor má on by sa mi takto krútil. By mi takú rúrku na spodu vytvoril. Čiže ono je to pekné, sú svetriky aj s takým efektom, len také, že dole sú skrútené, je to pekné. Ale nie vždy je to žiadaný efekt, čiže odporúčam aspoň takýto jednoduchý patent, kde štrikujete hladko aj na lícovej strane, aj na rubovej. Tak teda, toto by bola možno moja lícová strana, že patent by som mala takýto vlnovkavý a ďalej vzor by som mala takýto vrkvočikový, len taký jednoduchý svetrik a taký sa dá ozdobiť krásne napríklad vyšivkou. Aj to si niekedy ukážeme. A rubová strana by mi vyzerala takto. Na patente sú tie vonky také voľnejšie, vidíte, lebo medzi nimi sú riadky hladké a tie nám tvoria vrkvočiky, ale to už je len obratko z rubovej strany. A keď chcete vidieť, on má takú tendenciu, vidíte, ako sa on vlní, počkajte, neviem, či to budete vidieť, ale mohli by ste, vidíte, tu, kde mám patent, mi to ide pekne rovno, tu už, kde mám ten vzor z jednej strany hladko, z druhej obratko, to už je tak, už on má takto tendenciu sa krútiť, vidíte? OK, tak toto by bolo na dnes všetko, čo sa týka tohto jednoduchého patentu a ukážeme si nejaký projektík, ako by to vyzeralo, keby sme si takéhoto štrikovali svetrik. Je to jednoduché. Ak máte, priatelia, otázky, pripomienky, neváhajte mi ich napísať do komentára. Ja to budem na to reagovať určite hneď, ako sa mi bude dať. Niekedy mi to dlhšie trvá, za čo sa ospravedlňujem, ale dní sú krátke na všetko, aby sme stihli, čo potrebujeme. Tak vám ešte raz ďakujem, prajem vám krásny deň, nech sa vám darí a užívajte si štrikovanie. Je to nádherný spôsob, ako sa človek odreaguje, odputá od problémov bežných a vytvorí niečo nádherné, ktoré pohľadí aj dušu, aj pohľad. Tak, majte sa, ahoj!